potrebuješ trochu rozplývania. Chcel začať od znova. Odchádza. Dovol mi aspoň vyhodiť ťa, dostaneš odstupné. Vzal deti. Toto je ono? Kúpil starý dom. Sú tu isté komplikácie. Je to zo. A s ním... Kúpili sme zoo! Vítajte, pán Benjamin. Zo pár problémov... Zavrtávaš sám seba do šialených dlhov. To chceš ty, ale ja rozhodne nie. Niekedy ti stačí len 20 sekúnd odhodlania a ja ti sľubujem, že z toho vzíde niečo veľké. Matt Damon... Ak so mnou vydržíte, dám do toho všetko. Tak ja do toho idem. A Scarlett Johansson... Keby ste ma poboskali, nemala by som na výber. Bláznivej zvieracej spoločnosti. Ale pred zebrami sa zastavím. Sú tam len dve zebry. A lev. A 47 ďalších druhov, z ktorých 7 je ohrozených. Kúpili sme zoo. V piatok o 20.25 na Pluske.